Dominik, v kancelárii veľmi často riešime polystyrén, ale pritom my sme firma, ktorá realizuje anhydritový potier a nie pokladku polystyrénu. Tak prečo na tom polystyréne tak záleží? Poďme to klientom vysvetliť. Ani, poviem ti to tak. Správna pokladka polystyrénu má veľký vplyv na kvalitu potieru. Najlepšie to bude, ak ti to dneska ukážem na stavbe a si myslím, že už všetci budeme mať v tom jasno. Poďme na to? Poďme. Dominik, ale v stavebninách je toľko druhov polystyrénu, tak aký si vybrať? Nie je to jedno, ktorý si zoberiem, keď majú nejaký napríklad waxy, tenší? Nie je to jedno? Tak určite nie je to jedno, aký si polystyrén vyberieš. Špeciálne na podlahové plochy musí byť EPS označením minimálne EPS. To je expandovaný polystyrén, ktorý je určený na podlahové plochy a my odporúčame ísť s označením 100, je minimum, a ideálne je 150. No dobre. A čo potom s tým polystyrénom na stavbe? No najprv, ak si objednáš polystyrén, musíš si detailne premerať rovinatosť podkladu, ako bola plotňa spravená. Potom si musíš detailne premerať všetky stavebné otvory a na základe tých dvoch veličín môžeš objednávať polystyrén. Poď, teraz ťa zoberiem na jednu takú pokladku polystyrénu. Hani, tu na tejto stavbe môžeš vidieť, ako krásne detailne je pekne rozložený polystyrén. Sotva na tejto stavbe sme už boli pred pokladkou polystyrénu zákazníkovi nastaviť výšku, takže tu sme si istí, že potier bude vyliatý v ideálnej výške, tým pádom zefektívnime to kúrenie. A vyhneme sa nadspotrebe materiálu. A Dominik, ako má vyzerať správne pripravený podklad predtým, než budeme liať anhydritový potier? Poď, ukážem ti to hneď vedľa v miestnosti. Tu na tejto stavbe sme chalanoch vychytali rovno pri číne a tu nám môžeš pekne vidieť, ako má vyzerať podklad pod potier. Fólia je krásne prekrytá, diletácia je pri stene, ideálne aj v rohoch, takže potier nám krásne skopíruje stenu. A podlahové kúrenie je výborne natakrované. Tu môžeš aj vidieť, že krásne zakrúty sú natakrované, takže nám to nevyplaví na povrch. Takže asi myslím, že máš tomu už jasno. Takže takto si môžem predstaviť dobre pripravený podklad. No a ak uvažujete o realizácii anhydritového potieru s našou firmou, môžete nás kontaktovať kľudne ešte predtým, než budete riešiť podlahové kúrenie a my vám poradíme, ako si správne pripraviť podklad tak, aby realizácia anhydritového potieru potom prebehla bez akýchkoľvek problémov. Ďakujeme za slednutia a vidíme sa na budúce.